Takže čaute ľudia, dneska tu je menšie videjko z mojom kanálu, lebo dlho nevyšlo video, ale tak mám tu strašne veľký bordel. Prečo mám papuče na stole? To mám akože na stole papuče, neviem prečo, jedám sem. Bicykel. A na tomto stole mám zase bordel, ktorý vôbec nepoužívam, ale tiež ho pracujem. Trošku pozrite. Takže ja mám batoh na zemi. Ja musím dať sem. Trošku upratám. No, takže asi začneme najhlavnejšie s stolom, čo používam. Vlastne skoro dlho som ho nepoužíval. Takže dám tieto papučky zatím preč. Budem sa všetko snažiť točiť, keď nie som odhalený. Dnes by sa dá už kamerku takto tu položila na točil by som. Takže musím všetko teraz robiť s jednou rukou. Víte, nie je to žiadne fake. Takže papučky všetky. Jo, a prší krása. Úplne. A mám to otvorím okno. A neprší. Ale búrka bude, no. Čo už nevadí. To mi nevadí. Teda asi bude. Jo. Aha, môj. Toto asi nebudem upratovať, toto ani nepoužívam, ale hlavne toto by som upratoval. Toto vôbec nepoužívam. A zde sluchatka. Ja, Harry Potter. Takže... Počkaj, toto je jaká nabíjačka. Ja to je necečko, mám cečko na tento mobil. Tuto môžem dať preč, tu dám asi kamošovi, lebo čo som mu dal tu pri tým nabíjačku, tak to som mu rozbila. Alebo normálne rozbil. Ja som si... Aha. Mám ešte problém. Ja som zabudol niekde nabíjačku. Ale mám nabíjačku od notebooku. Tuto sa snažím dnešné video zostrieľať. Tuto budem zostrieľať. Víš čo, aby som mal tuto asi nabíjačku. Či čo? Aby sa ešte tento stôl posunul. Tak. Krásne. Tak, krása. Podľa mňa je posunutie dosť. A krása tam je zasúka. Takže ja tam nejak takto. Tak, môže to byť. Dobre. Nie. Nejak budem musieť tento notebook preč. Sakra, musím si požiť. Musím si kúpiť nejakú novú masku, aby som mal na natáčenie z takýchto vlogov menších, lebo to je trošku náročné robiť s jednou rukou. Tak, moja podložka pod myš. Ja si myslím, že tento stôl... Ja si myslím, že tento stôl je dosť špinavý. To vidíte. To takto utriem nejak. Yeah. Úplne hrôza. Úplne špinavý. Ja dám nejak toto preč. Budem sa aspoň snažiť. Ja sa stopnem. Dal som to preč, viete, to je tuto. A idem to utrieť. Mám tu servitky. Jo, aha, s tým to asi nie. Kámo, nemám tie vlhčené servitky. To je úplne problém, keď to máte. Jo, aha, moje fotky príjmania, to sa nemám ukázať. Mám farár a to som zatváram pusu. A dávam tu moju prvú opatku. Alebo čo to je, telo Kristova. Vlastne to vidí. Koho to nezaujíma. Dlž má príjmanie, tak vidíte. Jo, majem varilkom. Podrahla 80 €. No, ja nemám vlhčené servitky. Ja som im proste tuto na matraci položené a zrazu zmizli. Určite niekde tu bol. Hámo, prečo mám šiltovku
napustili. Ako toto zatím nemám nič. Kámo, tak ono hrmie. Bude asi gigantická búrka. No proste býva okres Nitra, tak vie. Jo, a asi budem musieť použiť iné servitky, aké som chcel. Alebo skôr popcorn. Aha, to keď som bol v kine, tu máme v nocech také letné kino, tak to asi z toho môj počet zbierka menšia. No, ja, servitok, sem zatím. Tam asi nie sú, určite by museli niekde padnúť. Tam servitky, vytiekla krv, skvelá, servitok hodnú. A tu sú, presne tieto servitky som hľadal. Dobre. Amo, sakra mne nejdu vybrať. No, to servitky som myslel. Kámo, teraz to mám väčší bordel, ako som mal... Dobre. Takže ja to utriem nejak s jednou rukou. Jo, už by som sa mohol odhaliť. To si tiež hovoríš? Že ti hovoríte? Možno keď dáte odber. Tak áno. Keď už to už ma to nebaví. Za 200 odberateľov to dám. Za 200 odberateľov sa odhalím. Fuj! Za 200 odberateľov sa to odhalím. Bolo, no, ťažké ani si to nebol, ale 200 teraz hrotiť už chcem 200 odberateľov. Tak dúfam, že dáte odber. Proste hneď vybehnite toto video a dajte proste odber. Dajte odber a kúkajte moje video. Dajte odber a jednoducho pozrite si aspoň moje trápne video. Hej, mi trošku pomôžete. Lebo vážne by som to potreboval. Ako vážne by som potreboval takú pomoc. Kámo, není ten stôl čistejší? Ja si myslím, že áno. Už je akože dosť čistý. Si myslím, že úplne, že veľmi dobre čistý. Teraz už tam zase dať len veci. Jo, a ešte utrieť. U máme servitky sa od krvi, ale tak to nevadí. Dúfam. Možno to nie je až tak dobre vidieť. Čus. Tak. Dobre, ja neviem, pomôžte mi dať odber. Potrebujem psychickú pomoc. OK, ja to stopnem zase a keď to budeme všetko toto mať, tak sa ukážem. Ľudia, išiel som dávať tieto pucle sem. Ako sem, pane. Ale sa mi rozbili, no. Ale nejaké zostali veľké súťažky, tak ja sa snažím úplne niečo postaviť. No. To bude menší problém. A tak budem sa snažiť aspoň niečo postaviť. Kámo, prečo sa práve musí stať fej pri natáčaní? Vlastne ne. Čo budem vlastne s týmto robiť, keď ja... Môj prst. Ja som sa sklosil. Buchnutý tento prst. Ja. Ešte ja by som mohol aj urobiť nejaké videoko, ako skladám tieto pucle. To je zlé proste. Chcel som si upratať moje izbe, ale tak fail, keď sa stane, tak fail. No nič, no.
Asi to neposkladám teraz, dneska. Ale až dáte naozaj ten odber a dáme 200 odoberateľov, tak to poskladám pri odhalení, bo už mám akože plán s týmto pocom niečo robiť, tak to poskladám pri odhalení. Takže ja idem asi niekde, sem, tu idem. Zatím všetky tieto súčiastky povačím sem a keď to budem mať všetko hotové, tak sa ukážem. Ja už to mám, tak to zatím povedať, toto je všetko poukladené, nabíjačka tam je a to veci dám. Už ak sa rozpršalo. Prší vlastne, nebo počujem tu? Jo, prší veľmi. Ideš im tam? Nechceš ísť? Si sucho, ja? Neviem. Mám to vo svojom bordel, to čo potom vyhodím. Sakra, no pri sebe servitky si nechám. Bo vlastne pri sebe servitky sa hodia. Potrebuješ mažnatku, potrebuješ smrkať a si dám. Mám akože plánovať dať to v poličku, ale tu dneska nebudem utierať, lebo ja sa dohodol maminou, že budem upratovať si poličku, utierať prach každý týždeň, vlastne každý pondelok. Každý pondelok si to budem upratovať a tak som aj slúbil. Takže každý pondelok vlastne si to budem upratovať. Ale tak až na tomto videu budú dosť lajkov, veľa. Jo, a dislajky. Už vidím človeka, kto mi na dislike. No ale tak prosím, nedávajte mi dislajky. Bezávažne snažil. Dlho nebolo video, môžete mi dať dislike, kľudne. Takže ja už toto menšiu zbierku ako mám. Jo, a ináč, čo som pýtam, mal som fizzy drink, tari drink, ktorý mi chutila, bo má túto šťapičku. Tari drink, Popstars Tea, Prime americký, Prime anglicky. A mali sme v škole takú súťaž a ja som vyhral takto také krásne dve pičky. Ja, toto je moja kvetinka. A toto je, neviem čo. To sa dostalo kamoša. A to je moja úplne prvá myška, ktorá je zničená. Lebo je to zlomené. To je proste zlomené, takto. Tu proste, čo je taká tá dierka tam, že si sa pozerali niekedy do vnútri myšky. A presne mám zlomené toto tlačítko, toto. Ja som prvá, takže... OK. Ježišku Mária, kámoš, jak je kavovado. Čuťaká búrka, nebudú pádať aj krupy? Jo, Wi-Fi mi ešte ide, to je divné. No, takže... Ja si myslím, že postelu nechám takto ako je, lebo tak si tam láhne potom to na to. Aha, pusu som tu našiel, no skvelé. Keď niečo nebude chýbať, nič už. Jo, nemalo byť. No, ale ideme sa vrhnúť na tento bod. Kámo, tento bordel sa mi vôbec nechce robiť. Mi stačilo len toto upratať. OK, za 200 odoberateľov pracujem aj toto. Za 200 odoberateľov urobím part 2 a upracujem to celistovou. Ešte ho nechám ako je. Prečo to mám toalet? Ale to upracujem, takže sľubujem naozaj, sľubujem. Zatím proste odber, je to, urobíte len toto je odber a kliknete a nemusíte pozrieť na moje video a dáte mi odber. Čus. Tak zatím, daj potak. Čau.